Mário, Matko naša, skry nás picvý plášť. Mário, Matko naša, skry nás picvý plášť. Mário, Matko naša, skry nás picvý plášť. Víruju vo jediného Boha Otca, Vседržiteľa, Tvorca neba i zemli, vidíme, že v Syne vidíme, i vo jediného Hospoda Isusa Krista, Syna Božia, jedinorodného, iže od Otca, roždeného, prežde všich vík, svita od svita, Boha istý. Fajn, myslím, že to je totálne jasná veta. Panna Mária bude pri každom a jednom z nás. Úplne do konca, do posledného momentu nášho života. Preto, aby nám vyprosila svetlo, aby sme pochopili, čo znamená večný život. A že sa oplatí sa úplne sa odovzdať Bohu pre večný život. Panna Mária bola dnes oblečená v bielých šatách, mala modrý plášť, modrý závoj, modrý pruh, ruženec, bola bosá, mala korunu. Sláva Isusu Kristu, sláva. Panna Mária dnes povila, moje drahé deti, milujú vás a prošu vás o vašu modlitbu. Prošu, modlite sa jeden za druhého, za to, že len skutočnou modlitbou dokážete pochopiť vzťah bratov a sestry v Isusovi. Potom povedala, príďte ku mne všetko a začnite nový život s našim Otcom, život radosti. Modlím sa za vás a čekám na vašu veľkú túžbu po mojim synovi a po mne.